Vážené dámy, vážení páni, moje pracovné povinnosti mi nedovolili prísť osobne medzi vás a preto som využil možnosti moderných technológií, aby som sa vám mohol prihovoriť aspoň takto. Leitmotívom konferencie Ideme je informatizácia až po dediny a mestá. Informačné, komunikačné technológie určite môžu uľahčiť bežný život v každom meste či obci na Slovensku. Môžeme hovoriť o zvýšení spokojnosti občanov napríklad tým, že kolaudácia domu by sa dala vybaviť bez zdĺhavého behania po úradoch a podnikateľ by si mohol vybaviť povolenie na otvorenie prevádzky iba niekoľkými klikmi. Nehovoriac o modernejšom vzdelávaní na školách. A takto by som mohol pokračovať ešte vo vymenovávaní ďalších pozitívnych príkladov, ktoré informatizácia so sebou prináša. Slovensko sa v najbližších 4 rokoch chce stať jedným z európskych lídrov v informatizácii spoločnosti. To si však vyžaduje nielen jednoduché a intuitívne služby štátu, ktoré umožnia, aby si občania z pohodlia domova mohli vybaviť úradné záležitosti, ale aj to, aby boli pripojení k rýchlemu internetu. Žijeme v dobe, kde informačné technológie tvoria podobu spoločnosti. Technologickí vizionári už dnes hovoria o spoločnosti, kde je takmer každé zariadenie v domácnosti od práčky až po smart žiarovky pripojené na internet a dokáže informácie zisťovať, analyzovať a mnohé veci vybaviť za nás. Automobilky sa zase predháňajú v testovaní úplne automatizovaných vozidiel. Siete teda budú musieť zvládnuť násobne väčší počet zariadení a pripojení. Budovanie širokopásmového pokrytia nie je len náš slovenský výmysel, ale ide aj o prioritu Európskej komisie. Jednotný digitálny trh nemôže riadne fungovať bez špičkových sietí a komunikačných služieb. Európska komisia vo svojich strategických dokumentoch uznala, že širokopásmový internet má byť dostupný na celom území Európskej únie. Aj preto na Slovensku odštartoval projekt zavádzania širokopásmového internetu vo vidieckych oblastiach pod názvom Broadband. Projekt sa začal realizovať už v uplynulom programovacom období vypracovávaním projektovej dokumentácie a bude následne pokračovať druhou fázou, ktorou je samotná výstavba národných regionálnych optických sietí. V tejto chvíli sa vedú diskusie a verejná konzultácia o tzv. Bielých miestach, teda o zozname obcí, ktoré by v rámci projektu mali byť pripojené. V najbližšom čase vznikne pri Národnej agentúre pre sieťové a elektronické služby poradný orgán, ktorý bude založený na zástupcoch najväčších operátorov a zástupcoch asociácie lokálnych poskytovateľov internetu. Verím, že tento orgán rýchlo prečistí a upraví zoznam bielých miest, ktorý dostane na posúdenie Európska komisia, ktorá už ocenila takýto transparentný spôsob tohto celého procesu. Keďže sa ale veľkí operátori s pokrytím malých či odľahlých obcí neponáhľajú, lebo investície vysoko prevyšujú možné zisky, tak je logické, že siete v týchto oblastiach musí vybudovať štát. Otázkou je, či by sme mali budovať siete len s víziou pokrytia miest a obcí, kde žijú obyvatelia, alebo v dobe, keď sa non-stop pripojenie na internet stáva takmer nevyhnutné na naše dennodenné fungovanie, by sme nemali pokrývať aj oblasti, do ktorých vedú diaľnice a železnice. Veď nie je možné, aby v 21. storočí počas cesty autom po diaľnici z Bratislavy do Banskej Bystrice som sa na niektorých miestach nemohol pripojiť na internet, ak si chcem skontrolovať svoje pracovné e-maily. Počas svojej poslednej pracovnej cesty v Bruseli som mal inšpiratívne stretnutie aj s poslankyňou Juliou Reda z frakcie Zelených, ktorá je mimoriadne aktívnou a vplyvnou poslankyňou s dosahom predovšetkým na mladých ľudí. Počas nášho stretnutia vyslovila názor, že internetové pripojenie by malo byť univerzálnou službou a právo na prístup k internetu by malo byť legislatívne ukotvené. Vážené dámy, vážení páni, úloha postaviť internetovú diaľnicu aj do malých obcí leží na pleciach štátu, ktorý na tento účel môže čerpať eurofondy. Je potrebné nadviazať na minulé a existujúce aktivity v oblasti rozširovania širokopásmového internetu a zabezpečiť tak rýchle pripojenie založené na najnovších technológiách pre všetkých obyvateľov našej krajiny. Okrem potreby budovania sietí by som sa rád dotkol pár slovami aj strategických priorít novovzniknutého úradu podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu. Našou prvoradou úlohou je tvorba a uskutočňovania jednotnej štátnej politiky v oblasti informatizácie spoločnosti. Nechcem to však vykonávať od stola z kancelárie, ale v spolupráci s odbornou verejnosťou. Ambíciou je nastaviť také procesy a pravidlá, ktoré budú viesť k skvalitneniu procesov a modelov v oblasti informatizácie na národnej úrovni v zmysle princípu value for money. A to od nákupu a využívania IKT, tvorbu kľúčových strategických či projektových dokumentov,
až po samotnú implementáciu projektov. Okrem iných úloh sa potrebujeme sústrediť aj na efektívnu implementáciu prioritnej osy 7, informačná spoločnosť v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. To nám zabezpečí, že dosiahneme taký e-government, aký všetci chceme, a verím, že elektronické služby štátu budú viac užívateľsky priateľské. Chceme tiež dosiahnuť to, aby jedenkrát a dosť nebola už len fráza, ale skutočná realita. Prioritou na najbližšie obdobie je finalizácia národnej koncepcie informatizácie verejnej správy, ktorá na národnej úrovni určí strategické smerovanie informatizácie do roku 2020. Táto koncepcia prináša nový prístup do riešenia problematiky informatizácie verejnej správy, predovšetkým tým, že sa nezameriava len na centrálnu architektúru. A keďže konferencia Ideme 2016 je určená primárne pre samosprávu, chcem zdôrazniť, že všetky priority uvedené v tejto koncepcii sa rovnako vzťahujú aj na túto oblasť verejnej správy. Nemôžem opomenúť napríklad špecifické postavenie DEUS, ktorý sa stane v oblasti poskytovania cloudových služieb pre subjekty miestnej samosprávy partnerom vládneho cloudu. Vážené dámy a páni, stojíme na prahu nášho predsedníctva v Rade Európskej únie. Slovensko na seba preberá mandát v neľahkej dobe, plnej kríz a globálnych víziev. A práve iniciatívy jednotného digitálneho trhu predstavujú pre slovenské predsedníctvo pozitívnu agendu, ktorá patrí medzi jednu z top priorít v rámci programu nášho predsedníctva. V tejto oblasti chceme nielen efektívne viesť rokovania, ale sa chceme zamerať na hmatateľné výsledky a pokrok najmä v oblasti odstraňovania bariér spojených s prenositeľnosťou online služieb, obsahu, harmonizáciu frekvenčného pásma 700 MHz a odstránenie roamingových poplatkov. Slovensko je relatívne malý trh a práve odstraňovaním obchodných bariér, najmä pri digitálnych obchodoch a službách, môžu slovenskí spotrebitelia aj predajcovia profitovať z prístupu na európsky trh. Želám vám úspešný priebeh konferencie a ďakujem za vašu pozornosť. Všetko dobré.